A ja viem písať. Ja som si dneska pripravila takú slávnostnú triednickú hodinu, pretože som si v schránke našla veľmi peknú pozvánku, ale keďže viete, že potrebujem k tomu okuliare, tak si to prečítam, lebo fakt neviem. Aha, fíha. Viete prečo fíha? Že 4. FM. Fíha a M-ka. A sme dorozprávali. Ale mám tu pozvánku na Stužkovú slávnosť. No prídem, ďakujem. A vy prídete? A všetci? No nevadí. Tí, ktorí neprídu, môžu banovať. Napriek tomu, že vás čaká Stužková, známky nepustia, tak dovolte, aby som sa opýtala, či chce ísť niekto odpovedať. Nie. Čiže nestihli ste sa vyučiť? Nie. Prečo? Ja tak idem skúšať aj tak. Nie. Prečo? Stále. Pani Šolka, my sme už dnes chceli zapečatiť triednu knihu. Aha, tak potom dobre. I've been waiting all night for you to tell me that you need me, tell me that you want me. I've been waiting all night for you to tell me that you need me, tell me that you want me, tell me that you need me, yeah. Tell me that you want me, yeah. Tell me that you need me, tell me that you want me, yeah. Tell me that you need me, yeah. Tell me that you want me, yeah. Tell me that you need me, tell me that you want me, I've been waiting all night for you to tell me what you want, tell me that you need me. I've been waiting all night for you to tell me that you want me. I've been waiting all night for you to tell me what you want, tell me that you need me. I've been waiting all night for you to tell me that you want me. I've been waiting all night for you to tell me that you need me. Tell me that you want me. I've been waiting all night for you to. No dobre, teda ja skúšať nebudem, hoci ako ma poznáte veľmi nerada, ale však my to dobehneme. Na dnešnej hodine Dejiny výtvarnej kultúry si niečo povieme o megalitickej monumentálnej architektúre. Poznáte kamene? Poznáš kamene, ktoré niekedy na prechádzke vidíte, že sú stýčené zo zeme, sa volajú menhiry. Znázorňujú človeka. Bože, ja by pekný vonku. Dávajte pozor. Hovoríme, že je to dolmen. Viete, kde sa nachádza najväčšia taká megalitická stavba? Bude to Stonehenge. To sú jedny také veľké, to je jeden kruhový pôdorys a údajne sa tam stretávajú aj bosorky. No a samozrejme, že tieto kamene boli možno aj ozdoby. Tak jak napríklad, keď Silvia teraz tetuje, tak aj tie kamene boli tak nejako vyzdobené. Ale vidím, že môžem sa prekladať koľko chcem, niektorí sa aj tak bavíte. Ja si teda tiež stavím. Do svojich zošitov si napíšte veľký nadpis červenou: megalitická monumentálna architektúra. Megalitická monumentálna architektúra. Dobrú noc mám, milá, dobrú noc.
denně ožralej. Mám veliký pupek, smrdím a jsem špinavej. Hodně piju, jím, ženský nebalím. A když někdy o sobě vím, hned to oslavím. Denně ožralej. Mám veliký pupek, smrdím a jsem špinavej. Hodně piju, jím. Denně ožralej. Mám veliký pupek, smrdím a jsem špinavej. Hodně piju, jím, ženský nebalím. A když někdy o sobě vím, hned to oslavím. Denně ožralej. Mám veliký pupek, smrdím a jsem špinavej. Hodně piju, jím, ženský nebalím. A když někdy o sobě vím, hned to oslavím. Denně ožralej. Mám veliký pupek, smrdím a jsem špinavej. Hodně piju, jím, ženský nebalím. A když někdy o sobě vím, hned to oslavím. Oh yes. Můj čas je pouhé prozatím. Můj čas může říct, já už neplatím. Jsme mladí chemici, zkoušáme denně chemické procesy, sami na sebe, darcové orgánov, vedecké účely, najnovšie výskumy, treba si overiť. Najradšej máme ale experimenty, vtedy keď miešame všetko zo všetkým. Dávajte bacha, bo prídeme aj ku vám do vašho miestneho laboratória. Budeme testovať domáce vzorce, tak skúmavky do ruky, čo chceme. Sme mladí chemici, vypravujúci organickú zlúčeninu, v nesprávnom poradí správne kombinujúc H2O a kyselinu a redovacie kuličky. Now I know how to get down on the floor. Experienced in moves you can't ignore. But something about this beat that's got me hooked.